Čo vlastne Psyché je a prečo by ste sa mali zúčastniť tohto workshopu? To je práve obsahom tohto krátkeho videa. Psyché je metóda, pomocou ktorej dokážete prepísať programy a vzorce podvedomej mysle a zmeniť tak predlohu, podľa ktorej žijete. Je viac ako afirmácie či pozitívne myslenie. Psyché ponúka spôsob, ako rýchlo identifikovať a transformovať práve limitujúce presvedčenia na podporujúce presvedčenia vo všetkých oblastiach života. Či už je to oblasť financií, zdravia, medziľudských vzťahov alebo sebavedomia. Celý proces je riadený výhradne múdrosťou tela. Využíva sa pritom komunikácia prostredníctvom svalového testu, ktorá je veľmi efektívna a hlavne bezpečná. Dnes vieme, že náš mozog má vedomú a podvedomú myseľ, že práve 95% programov je uložených v podvedomej mysli, odkiaľ riadia náš život. Týmito programami sú všetky presvedčenia, ktoré sú základom osobnosti a hodnôt každého človeka. A práve tieto presvedčenia ovplyvňujú náš každodenný život. Našu náladu, emócie, vzťahy, výkon, sebavedomie, finančnú prosperitu i zdravie. Sú takým filtrom, cez ktorý vnímame samých seba aj okolitý svet. Mnohé z týchto presvedčení sú však škodlivé a neprospešné pre náš život. A čo je najhoršie? Často si ani neuvedomujeme, že ich máme, a pritom riadia náš život v dospelosti. Takže ak sa nám podarí transformovať aspoň časť z nich, kvalita života sa o poznanie zlepší. A vy už viac nebudete limitovaní tým, čo vám neslúži, ale budete môcť naplno žiť svoj potenciál bez nepotrebných a starých nefunkčných programov. Pre koho teda Psyché Basic Workshop je? Workshop je určený pre dve skupiny ľudí. Prvou z nich sú práve tí z vás, ktorí chcú využívať Psyché pri práci s klientami a pri koučovaní. Pretože Psyché je efektívny spôsob, ktorý naučí vás a vášho klienta, ako jednoducho preprogramovať limitujúce presvedčenia na podporujúce. Vďaka workshopu sa stanete certifikovaným facilitátorom. Čo to znamená? Facilitátor je človek, ktorý sa zúčastnil Psyché workshopu a má oprávnenie pracovať s inými klientmi na zmene podvedomých programov pomocou metódy Psyché. Druhou skupinou ľudí, ktorí sú pozvaní na živý workshop, sú ľudia, ktorí si uvedomujú, že náš život riadia podvedomé vzorce a hľadajú metódu, ktorá im pomôže efektívne s nimi pracovať. Tak, aby mohli dosahovať svoje osobné túžby, ciele a sny. Aby boli sebavedomejší, aby mohli žiariť svojim plným osobným potenciálom. Ak chcete Psyché využívať pre svoj osobný rozvoj, pre svoju rodinu, práve Basic Workshop vám dá základné nástroje, ako pracovať efektívne so stresom, či podvedomými presvedčeniami. Verím, že príjmete moje pozvanie na workshop a všetky informácie, ktoré by ste ešte teda mohli hľadať, nájdete v odkaze pod týmto videom. Prípadne, ak by ste mali ďalšie otázky, neváhajte ma kontaktovať e-mailom alebo telefonicky. Teším sa na vás. Majte sa krásne.